Barany sa pásli ako zvyčajne na tejto lúke pod hradným kopcom. Keď ich majiteľ si zrazu všimol, že sa okolo nich začína hmotať podozrivý. Som ho videl, mi podľa dlata z rukou vypadla, ak vymydlil barana. Tam toho barana, pozrite, ako sa páse chudák. Nevie ani čo robí. Pozrite, nevie to popás do piče. Za chvíľu schudne 20 kg a ja potom čo budem mať s baranmi pomydlenými. Majiteľa sa neznámy chlap uspokojoval práve na tamtom baranovi. Baranom robili. Ale nič také konkrétne. Ale keď majiteľ tvrdil, že niečo konkrétne videl? Vidieť mohol. Som už to úplne spasené. Akože viete, že je strašné toto. Nemám peniaze, snažím sa to zarobiť. Pozri, hej, už naškakuje na ňo. To je strašné toto. Už sa tu určia všetky barany, budú sa mydliť navzájom. A kto mi pomydlí baranice? Nikto mi nepomydlí baranice. Môžem zavolať Joža, ten vie mydliť, ale neviem, či iba barany. Rozumiete?